keď hráme proti tomuto obrovskému. Už som ho dvakrát zabila. No, s mojim týmom. Ale chcem vám povedať, že kamerovať. Už ma tretíkrát zabil, lebo koľkátýkrát. No však tu je Spajka, dokážeš. Spajk nech zabije toho. To už dajú. Dali. No zabil. No tretíkrát som vlastne zomrela. Dvakrát som nikoho som nezabila, ale lebo tam boli iba tího, akože tí mali škrečkovia. Hrať duo showdown. Aha, som ľubost to vyhráme. No aj dúfam, že vyhráme. Mám na Shirley Hypercharge, takže to je... A už ma hneď zabili. Čo? Hej, hlavne, že vyhráme. Kosi dáme. No dobre, toto neplatilo, toto bolo, okej. Ne, už ide ten smrad, no. Ja to volám hasný smrad. Nem. Už je showdown, už sme len dvaja. Ten búbček jebe. Niekto sa mnou z dvoch strán. Ono, dobre, ono to vidí. Tak pikle, okamžite. Vyhrali sme, yes. Yes. Teraz si šporím na Byrona. To je Mythic Star Drop. Epic Star Drop. Super. Dobre, ideme hrať zase. Uvidíme, jak to stihneme. No, to mnou je ten Check Edgar. Ja nerada útočím hneď, lebo iba vtedy, keď bude showdown. A vidíte, už ho hneď zabili. Presne to som videla.
Na mňa ide Crow. Crow. El Prima chcem zabiť. Hen je blbček, ja ho neznášam. Teraz ma hej zabil. Zlatá lúka. Hej, teraz je šoldom. Ale to bude ako... Skrývaj sa. Niečo zabil som videla. On sa mal skrývať. On videl, že ten časová proste, on to videl. No a on chýbalo mi asi 5 sekúnd, aby som mohla nastúpiť. A mohla som, lebo pravda, že ten... Pravda, že ten blbček Edgar sa že to nechal a hneď útočil a neskrýval sa. On sa mal skrývať a nie hneď útočiť. Keď útočí, tak a on je sám a ja nie som ešte hore, som nenastúpila, tak jasné, to mi je jasné, že ho zabijú, lebo je sám. Hej, idem na Dynamajka. Na tú malého šklička. Zabili me do pikle. Dobre, ale to nevadí. Nevadí, kút. Tak teraz čo robí? Tak sa skrývaj. Tam nestoj. Keby by ma normálne počul. Let's go get him. Dobre, super. No ja toto strmradu v každom prípade pôjdem do pikle. No dobre, ale vyhrali. Sice vyhrali, ale máme plus 7. To je super. Akého bravlera si dáme? Poviem vám, na koho mám mutation. Shelly. No, Shelly. Na Squeaka nemám. El Prima mám. Na Poka, na Franka, na Hanka, na Buzza, na Crowa, na Nitu, na Colta, na Broka, na Rostu, na Groma, na Melody, na Tika, na Rika, na Bo, na Beu, na Ashceh, to neviem prečítať, na Karlho, potom na Penny, na Spajka a na Pama. To je 22. Super, nice. Pozrite, to je ako zlaté. Už mám 2 legendary brawlerov. Ja končím, čaute.